Tento nástroj sa volá berimbau. Pôvodne to bol v podstate luk a toto bola vysušená tekvica, do ktorej domorodci zbierali plody. Zistili, že pokiaľ sa tá tekvica pripevní na ten berimbau a šípom, dneska už to nie je šíp, dneska už je to palička, sa búcha, tak to vydáva zvuk.